Ďakujem, že ste prišli na moju prednášku Kryptomeny pre podnikateľov vo veľmi intenzívnej konkurencii dobrých prednášok. A keď sa bavím s podnikateľmi, ktorí teda nerobia v oblasti bitcoinu alebo krypta, o tom, že používať kryptomeny v podnikaní, tak trvá asi tak pol minúty, kým ma začnú považovať za ultra gamblera, že ako podnikať tak, že používam ako základné aktívum vo firme alebo nejaký, v nejakej forme niečo tak volatilné ako Bitcoin, tak ako všetci si myslia, že som v nejakom ultra kasíne. Chcel by som vám povedať, ako môžete vy používať Bitcoin vo svojom podnikaní bez toho, aby vás tá volatilita zabila. A nie je to len o príjmaní kryptomien, práve naopak. A moje skúsenosti majú v tejto oblasti už skoro 10 rokov. A založil som, alebo spolu založil som takýto priestor, kde sme si s pár kamarátmi povedali, že ten Bitcoin je taká super nová vec. Mohlo by to byť základom nejakého paralelného finančného systému. A ja teda som si to naštudoval, filozofoval som o tom a tak ďalej. No a teda ostatní členovia umeleckej skupiny Stohoven, s ktorými teda sme na tomto projekte spolupracovali, povedali, že OK, ako Juraj, tvoja teória je super, ako fajn, ale ak to má byť základ finančného systému, tak to poďme použiť. Poďme to vyskúšať, že či ako sa dá prevádzkovať niečo, čo bude používať vlastne len Bitcoin v tom čase. A ja som si to teda predstavoval tak, že si prenajmeme nejakú malú miestnosť, tam si vystavíme nejaké obrazy a budeme diskutovať s verejnosťou o projektoch Stohoven a možno niekomu predáme nejakú kávičku, dá si nejaký drinčík, zaplatí bitcoinom a ide preč. Potom ma teda priviezli k tejto budove, povedali, že sme ako podpísali nájomnú zmluvu na trojposchodový barák v Holešoviciach a že ho teda treba naplniť nejakým obsahom, takže tá megalomania nebola môjim zdrojom, alebo nepochádzala odo mňa, ale celkom dobre sa to podarilo, paralelný polis funguje a budem vlastne mať 10. výročie na jeseň, na podzim. Takže čo veľa z vás si všimne, keď vstúpi do priestoru Paralelný polis v Prahe alebo do iných paralelných polis, ktoré medzičasom vznikli v iných mestách, tak je to to, že sa tam dá platiť iba kryptom. To je taká tá triviálna vec, ale málo kto vie, že na backende vlastne tiež tá organizácia fičí v krypte. Takže nie je to tak, ako veľa obchodníkov, napríklad Alza, ktorí robia to, že používajú platobnú bránu a rovno vymenia krypto za fiat. My si ten fiat nechávame. A tým pádom máme samozrejme nejaké riziko a máme nejaké ďalšie otázky, ktoré musíme riešiť. Taká tá základná je, OK, čo keď Bitcoin padne na polovicu a ako zaplatíme nájom a ako zaplatíme výplaty. Takže to sme si vyskúšali v praxi, pretože takto vyzerala paralelná polis v Bratislave. Ja som sa intenzívne venoval fundraisingu, tam sme museli ten priestor pomerne dosť intenzívne prestavať, vlastne všetky tie časti, ktoré tam vidno, tak sme museli postaviť, čiže železná konštrukcia, alebo teda kovová konštrukcia a vlastne celé prerobenie toho priestoru boli pomerne drahé. No a my sme vlastne tie peniaze na postavenie tohto priestoru vybrali v roku 2017 a kým sme začali stavať, tak sa stalo presne to, že z 20-tisícového bitcoinu sme mali časom až nejaký 5 až 3-tisícový bitcoin, myslím. Takže sme museli riešiť tento problém a tento problém sa tiež dá riešiť, nie je to teda nič príjemné.
veľa ľudí, prečo to hovorím, že veľa ľudí si myslí, že OK, tak akože jasné, že keď 10 rokov robíte nejaký priestor, tak ste zažili totálny mún a ste všetci bohatí, ale ono, keď tie peniaze musíte míňať na tie výplaty a platenie nájmu, tak dosť bolí práve tá opačná strana, ktorá je väčšinou dlhšia. Neviem, či keď ste niekto v Bitcoine dlhšie, tak sa 3 dní z roka cítite ako milionári a zvyšných 362 dní sa cítite, že zase bear market. takže je to náročné. Keď sa bavím o takých mindsetoch podnikateľských, tak taký ten prvý je, že som fiatový podnikateľ, Bitcoin je volatilný, proste nechcem s tým nič mať, je to proste náročné a čo mi to prinesie a tak ďalej. A potom možno niekomu zapne, že aha, tuto je nejaká skupina ľudí, ktorí možno chcú používať tieto alternatívne peniaze a keď ho budem príjmať ja, ten Bitcoin, ale konkurencia nie, tak získam nových zákazníkov. Hej, že nie je otázka, že koľko z mojich existujúcich zákazníkov bude príjmať Bitcoin, teda bude platiť Bitcoinom. A otázka je, koľko nových zákazníkov získam tým, že moja konkurencia Bitcoin nepríjma. To je prvý level. A keby to bolo iba o tomto, tak by som vás teraz poslal preč si užiť slniečko, ale myslím si, že sú ďalšie levely. A ďalší level, ku ktorému sa veľa podnikateľov dostane, hlavne takých, ktorých nadchne myšlienka Bitcoinu, je, že podnikajú priamo v tej oblasti, hej, že založia zmenáreň, alebo požičkovú platformu, alebo neviem čo, píšu knihy, alebo si založia YouTube-ový kanál a tak ďalej a podnikajú priamo v tej oblasti tých kryptomien. A čo je fajn, ak je to vaša superschopnosť, ak ste v tom dobrí. A nie je to fajn vtedy, keď ste prišli z nejakej úplne inej oblasti a vlastne ste sa do toho nejako dostali z boku ako keby a robíte to len preto, že je to cool. A tu ale podotýkam, že je veľký priestor prepojiť to, čo ste už robili s Bitcoinom a kryptomenami. Že napríklad tu vidím kamaráta z Blockchain Legal, takže právnická kancelária plus Bitcoin je totálne v úvodzovkách killer combo, pretože väčšina bitcoinerov nie sú právnici a väčšina právnikov nerozumie Bitcoinu. Takže keď spojíte dve takéto oblasti, tak môžete byť super a môžete vlastne byť úplne unikátni a zase je to super spôsob, ako uniknúť konkurencii. A podľa mňa taký ďalší level je, že robím niečo, v čom som dobrý, v čom už podnikám a iba integrujem ten Bitcoin do svojho podnikania takým spôsobom, aby mi to prinášalo hodnotu. Takže o tomto vám chcem povedať, o tomto poslednom leveli. Je na to potrebný ten mindset upgrade, to znamená, veľa ľudí povie, že to sa nedá, hej, že Bitcoin je volatilný, že zabudni, že budeš účtovať v Bitcoine, to je proste, zblázniš sa, skrachuješ do 3 mesiacov. Odporúčam minimálne pre túto prednášku tento mindset vymeniť za, zatiaľ neviem, ako by som to riešil, ale možno je to riešiteľný problém. Veľa ľudí si proste prečíta nejaký jeden článok a majú pocit, že teda tisícky podnikateľov prehliadajú neriešiteľné problémy a že vlastne akože je len šťastie to, že zatiaľ neskrachovali. Hej? A ono to nie je celkom tak, že tá paralelná polis neskrachovala už 10 rokov a nie je to kvôli šťastí, ako naozaj sme prežili aj ťažšie obdobia a našli sme si vlastne nejaké cestičky. Druhý mindset, ktorý odporúčam okamžite zabudnúť, je mindset stability. Žijeme v extrémne volatilnom svete, máme nepredvídateľnú infláciu, dejú sa proste šialené veci od pandémie, cez kadejakú vojnu, proste rozbili sa nám dodávateľské reťazce, ceny sa menia. Ak ste si zvykli na to, že máte nejakú pohodičku, ktorá je podložená tým, že máte pocit, že svet sa nemení, že je nejakým spôsobom stabilný, tak myslím si, že na toto môžete zabudnúť, že v takom svete už nežijeme niekoľko rokov.
Je tam samozrejme veľa disruptívnych technológií, aj pozitívnych, ako napríklad umelá inteligencia a tak ďalej. Takže moja rada je vychádzať z toho, že svet nie je stabilný, dokonca podľa mňa ani nemá byť stabilný. A otázka je, ako prežiť alebo využiť tú volatilitu a žiť vo svete, kde počítam s tým, že sa ten svet vlastne rýchlo okolo nás mení a nemôžeme sa spoľahnúť na nič stabilné. A ďalšia otázka, veľmi bežná, je, že ako to zaúčtujem a nechcem robiť nič ilegálne, tak to sú veľmi jednoduché odpovede, pretože tam je pomerne jasné, čo je legálne a čo je nelegálne a je pomerne dosť dobre jasne napísané, ako sa účtujú bitcoinové operácie, takže tam netreba hľadať problém, kde nie je. Kryptomeny používajú firmy vrátane veľmi veľkých firiem, ktoré spravujú stovky miliónov dolárov, niektoré dokonca používajú iba kryptomeny. Hej, čiže ak máte kebabový stánok alebo kaviarničku, tak treba povedať, že toto robia teda aj malé firmy, ale aj veľmi veľké firmy. Bitcoin má 14 rokov, má obrovskú komunitu podnikateľov, ale aj vývojárov, právnikov, účtovníkov, ktorí neustále pracujú na tom, aby bol použiteľný. Čiže sú ľudia, ktorých primárny job je zlepšovanie použiteľnosti Bitcoinu vo všetkých možných use case-och. Čiže ak sa niečo dnes nedá, tak sa pozrite na to o 6 mesiacov a zistíte, že možno tento problém už niekto vyriešil. A najprv by som vám chcel, ale teda na obhajobu toho, že keď ma niekto obviní, že som ultra gambler, keď používam Bitcoin v podnikaní, tak moja odpoveď nie je, že nie som, ale moja odpoveď je, že aj vy ste gambleri, ale vy o tom neviete. Je to dané niečím, čo sa volá ilúzia účtovnej jednotky a tá v nás vzbudzuje presvedčenie, že existuje niečo ako stabilná hodnota. Keď sa ale pozrieme reálne na ceny, ja neviem, pohonných hmôt, energií, aut, nehnuteľnosti alebo platy tečkárov alebo niečo podobné, tak vlastne vidíme, že to nie je ako nejaké stabilné číslo a dokonca to nie je ani stabilné číslo, ktoré môžem prenásobiť nejakou konštantou, ktorú publikuje nejaký štatistický úrad, ktorý sa volá inflácia spotrebného koša. Jeden príklad, pohonné hmoty, pred covidom spravili, neviem, spadli z euro 50 na 90 centov, potom vystúpili na 2 eurá, teraz sú euro 30 alebo koľko, že to nie je, že postupne všetko rovnomerne zdražuje, ale ceny sa veľmi rapidne menia a hýbu, čo sa týka sezonnosti, dopytu, ponuky, proste energetická kríza a tak ďalej. Takže ilúzia, že keď ja si pamätám, že flat white má stať 3 eurá, alebo teda české koruny, to neviem používať, tento shitcoin v hlave, tak to vôbec tak nie je. Hej, že tie ceny sú rôzne v rôznych kaviarniach, menia sa v čase, neexistuje niečo ako stabilná hodnota a to je dobre. Pretože cena je informačný systém, ktorý nám hovorí o tom, kde sa stretne ponuka a dopyt a umožňuje nám prerozdeľovať vzácne zdroje. Takže to je veľmi dobré. A teda v prvom rade každý podnikateľský plán musí počítať s nestabilitou, volatilitou a zmenou cien a to aj v prípade, keď používame eurá alebo teda spomínané české koruny, čo je teda asi iný názov pre euro v inej jednotke. Ale to nie je všetko. Skúsme si spraviť takýto, že podnikateľský plán. Dal som to na slovenských číslach, konkrétne na bratislavských, lebo to poznám najlepšie, ale veľmi rýchlo to pochopíte. Takže predstavte si, že si chcem kúpiť dom na bratislavskom Slavine, ktorý teraz stojí cca 1 000 000 eur. Ale poviem si, že OK, ale nepotrebujem ho teraz, stačí mi neskôr, tak oddialím tú spotrebu a poviem si, že skúsim ešte vlastne ten 1 000 000 rozmnožiť a zarobiť podnikaním. Použil som rok 2021, lebo sú na ne všetky dostupné čísla, takže sú to reálne čísla, ktoré som zobral z trhu a z rôznych inštitúcií.
Takže 1.1. investujem do podnikania 1 000 000 eur. 31.12.2021 mám 1,2 milióna eur, takže mám takú štandardnú maržu vo väčšine služieb cca, môžeme očakávať takúto nejakú maržu. Sme super úspešní podnikatelia a 1 000 000 sme rozmnožili na 1,2 milióna eur. Inflácia, teda inflácia spotrebného koša je 9,25% ročne. Takže s týmto vychádzame, už asi narážate na to, že teda už asi vidíte, že na čo narážam, ale bohužiaľ to bude ešte horšie, ako si myslíte, že nejdem to len prenásobiť infláciou. V prvom rade zaplatím dane. Na Slovensku to vychádza nejak takto, takže z tých 200 000 extra nad tým 1 000 000 mi ostane 139 500 eur, takže tá marža už nevyzerá až tak dobre, ako som začal. Poďme zarátať tú infláciu. Čiže ak by som rátal tú infláciu spotrebného koša podľa štatistického úradu, tak to, čo som si mohol kúpiť 1. januára za 1 000 000, si na konci roka môžem kúpiť za 1 092 500. Čiže ešte by som v zásade mal byť v pluse. Čiže som teda 47 000 v reálnom zisku v cenách z konca roka. Čistá marža teda je len 4,3%, namiesto toho, čo som si myslel, že je 20%, tak to už nie je zase až také cool, ale bohužiaľ príbeh stále nekončí a poďme si kúpiť tú nehnuteľnosť. Takže nehnuteľnosť, toto je index cien nehnuteľnosti v Bratislave, táto žltá čiaročka mi porovnáva začiatok a koniec roka, takže vyzerá to nejak takto, nebudem vás trápiť matematikou, vypočítal som to, cena nehnuteľnosti v Bratislave zrástla za to obdobie o 22,19%, to znamená dom, ktorý na začiatku roka stal 1 000 000 eur, teraz stojí 1 221 900. A keďže mám iba 1 139 500, tak po roku podnikania, riskovania, platenia daní musím zohnať ešte 82 400. Hej. A toto, hovorím, takáto marža je v podnikaní akože za normálnych okolností super. Takže špekulovali alebo gamblovali sme na kúpnu silu eur a tento gamblovanie nám nevyšlo. Výsledok je, že stabilita cien nehnuteľnosti nie je taká, ako sme si mysleli. Inflácia nie je nejaké jedno číselko, ktoré publikuje štatistický úrad, ale závisí od toho, čo si kupujeme. A takýmto podnikaním sme prerobili vzhľadom na to, čo si chceme kúpiť a ešte sme aj štátu odviedli 60 500 eur na daniach z príjmov a z dividend. Čo sa stalo? Boli sme oklamaní účtovnou jednotkou. Mysleli sme si, že 1 000 000 dnes a 1 000 000 o rok je to isté, ale to nie je to isté. Závisí od toho, čo si kupujeme a od toho, ako sa vyvíjajú tie ceny. A tie teda naozaj nie sú stabilné a nestačí ich násobiť nejakým jedným číselkom, ktoré publikuje štatistický úrad. Ak máme niečo volatilné, ako napríklad Bitcoin, tiež špekulujeme na budúcu kúpnu silu, ale ak účtujeme a rozmýšľame v eurách, tak si myslíme, že nešpekulujeme a je to omyl. Takže všetci tí podnikatelia, ktorí mne hovoria, že som gambler, tak ja im hovorím, že áno a vy ste tiež gambleri a pravdepodobne prerábate. Väčšina ľudí síce platí dane zo zisku, ale reálne generuje reálnu stratu. Zlé správy bohužiaľ nekončia. Ak by sme teda počítali ten zisk 47 000, teda tak, ako ho počíta štatistický úrad a inflácia spotrebného koša, tak stále nie sme v zisku, pretože sme nezapočítali podnikateľské riziko. Podnikateľské riziko je tiež náklad, musíme ho platiť, musíme s ním počítať. Podnikateľské riziko znamená, že sa nám niečo nepodarí. Je to taký istý náklad ako nájomné, zamestnanci a tak ďalej, s jedinou výnimkou, že si ho nemôžeme dať do odpočítateľných nákladov, a to znamená, platíme z neho dane. Nevieme ho vyčísliť.
také naivné vyčíslenie je, že keď je napríklad 10% pravdepodobnosť, že o ten milión prídeme, namiesto dosiahnutia zisku, tak v takom prípade je náklad tohto rizika 100 tisíc. Neodporúčam to takto počítať, ale pre zjednodušenie sa dá takto vnímať. A tým pádom sme oklamaní nielen účtovnou jednotkou, ale rizikom. Pri Bitcoine to riziko vidíme priamo a musíme s ním počítať. Ako je to s podnikateľským rizikom? Väčšina vecí v podnikaní je tzv. Downside risk, to znamená, že niečo sa nepodarí. Sú to nezaplatené faktúry zákazníkov, inflácia, teda istota straty kúpnej sily. Mimochodom, ak si myslíte, že inflácia nastávala v nejakých zásadných číslach iba v minulom tisícročí, tak toto sú aktuálne čerstvé prípady hyperinflácie a cválajúcej inflácie, ktoré vidíte, že sú za posledné 3-4 roky. Takže toto sa kľudne môže stať, nie je žiadny dôvod, prečo by nemusela nastať a dokonca ani brutálna inflácia. Neviem, či nastane až taká, ale je to teda riziko podnikateľské a je teda downside riziko. Taktiež môže nastať pokles dopytu, ak ste prenajímali alebo ak ste mali reštauráciu počas covidu, tak vám poklesol dopyt po týchto službách, síce preto, že vám štát zakázal poskytovať nejaké služby, ale pokles dopytu môže byť aj prirodzený. Napríklad konkurencia vymyslí niečo lepšie. Môže nefungovať predaj alebo marketing, dodávatelia nestíhajú, zmenili ceny, dodajú zlý produkt a tak ďalej. Zákazníci vám môžu vracať produkt, vyššia kazovosť a tak ďalej. Čiže všetky tieto veci každý podnikateľ pozná, ak podniká už nejaký ten rôčik, že je veľa vecí, ktoré sa môže pokaziť. Málo vecí je upside risk. Upside risk alebo upside riziko je to, že sa mi niečo podarí, že nejaká nie úplne istá udalosť mi vytvorí zisk alebo príjem. V zásade taký základný upside risk, ktorý každý podnikateľ sa snaží, dokonca je to napísané aj v zákonoch, že podnikáme za účelom zisku, je schopnosť vytvoriť ten zisk a teda vyrobiť produkt a predať ho s maržou. Čo môžeme urobiť, je povedať si OK, mne toto jedno upside riziko nestačí, hej, že ak sa nič nepokazí a vlastne ešte mám šťastie a podarí sa mi vlastne dosiahnuť zisk, tak to mi nestačí ako jediný upside a treba sa pripraviť na nejaký ďalší upside risk a to je v tomto prípade Bitcoin. Je to niečo, čo ľudia si povedia, že OK, ale to je šťastie, hej, že mal si Bitcoin a spravil krát dva. Áno, je to šťastie, ale to šťastie mal len ten, kto si ten Bitcoin kúpil a spravil krát dva. Hej, čiže to nie je také šťastie, že sedím a niečo sa magicky stane. Hej, takže taký pekný príklad je, že človek, čo celé dni sedí za kompom a hrá solitér alebo čokoľvek, si určite nenájde partnera alebo partnerku. Hej, čiže na to, aby som sa vystavil šťastnej náhode, že stretnem partnera alebo partnerku, musím sa vystaviť aspoň nejakému kontaktu. Takže ten Bitcoin mi v tomto môže pomôcť. Takže poďme sa teraz pozrieť na to, ako to funguje. Konkrétne ja som spravil pre podnikateľov aj kurz kryptomeny pre podnikateľov a venujem sa tam viacerým oblastiam. Tie, ktoré som počiarkol, takých trošku načtnem v tejto prednáške. Takže je to finančná rezerva, kapitálový fond, ako získať Bitcoin do firmy, podnikanie vo volatilite, cashflow v bear markete, kapitálové investície, medzinárodné prevody v rámci skupiny alebo pri business to business, príjmanie kryptomien a súvis s marketingom, zábezpeka, crowdfunding, equity funding a decentralizované autonómne organizácie a nová ekonomika. Tak začnem tým a to finančnou rezervou a kapitálovým fondom. Takže to je to príjemné prekvapenie, ktoré si môžete nájsť vo svojom trezore alebo vo svojej hardverovej peňaženke, v tomto prípade firemnej.
A takéto prekvapenie sa napríklad stalo jednej neziskovke, keď počas covidu mala problém s nejakými s financovaním svojej prevádzky a zrazu zistila, že aha, veď my sme primali bitcoiny, tak poďme zistiť, že kto má ten privátny kľúč k tej adrese a zistili, že aha, jeden bitcoin, prežijeme, prežijeme, nemusíme skrachovať, nemusíme teda zavrieť našu organizáciu. A v mojej firme, ktorá nepodniká v bitcoine, rieši IT bezpečnosť, sa stalo to, že nám zákazník zaplatil v bitcoine a tiež sme na to zabudli a keď sme mali trošku ťažšie obdobie, tak si niekto spomenul, že aha, však tu mám nejaký firemný trezor, tak sa tam poďme pozrieť a nemuseli sme skrachovať, ale hlavne sme nemuseli do firmy liať ďalšie peniaze. Firmy ako MicroStrategy, Square, Tesla, oni síce predali veľa, ale stále sú veľký hodler, norský fond Rockem, dokonca Proton, to sú všetko firmy, ktoré toto chápu a používajú práve Bitcoin takýmto spôsobom ako finančnú rezervu alebo ako kapitálový fond na budúce investície. Tuto to pekne Proton zhrnul, že vlastne zodpovedná diverzifikácia vyžaduje držanie nejakých assetov, ktoré sú mimo tradičný vládou ovládaný alebo štátom ovládaný bankový systém a preto Proton hodluje signifikantnú časť svojich rezerv v Bitcoine a vďaka tomu si môžu zachovať nezávislosť. Takže toto odporúčam robiť. Nemusíte mať všetky rezervy v Bitcoine, nemusíte mať všetky kapitálové fondy v Bitcoine. Stačí vlastne časť rezerv budovať a konvertovať na Bitcoin a potom vás čakajú príjemné prekvapenia. Mimochodom, ak to robíte pravidelne, tak príjemné prekvapenie je aj pád Bitcoinu, pretože môžete prikúpiť lacnejšie Bitcoiny, takže ste vystavení dlhodobým samým príjemným prekvapeniam. Zaujímavejšie to bude, keď budete potrebovať ten kapitálový fond alebo tú finančnú rezervu použiť, ale k tomu sa dostanem. Ako získať Bitcoin do firmy? Tak väčšina z vás, asi prvé, čo vás napadne, je, že idem na zmenáreň alebo na burzu a tam si to kúpim, čo je legitímna možnosť. Bohužiaľ je trošku ťažšie overiť firmu na burzách. Neviem, či ste niekto skúšali si vytvoriť nejaký účet na Krakene ako firma, ako firemný účet. A zistíte, že ani neviete, koľko dokumentov o vašej firme a osobách majiteľov sa dá vytvoriť. Sú to stovky strán s mŕtepečiatkami a vysvetľovaním business caseu a podobne. Čiže závisí samozrejme od toho, v akej oblasti podnikáte, ale môže to byť reálne problém. A jednoduchšia možnosť je OTC desk, to sú vlastne obchodníci s virtuálnymi aktívami, ktoré nie sú priamo burzy, ale môžu vám pomôcť kúpiť bitcoiny, je to jednoduchá zmluva, ktorá je väčšinou v lokálnom jazyku. Ďalšia výhoda je, že to nie je prevod na účet burzy, ale je to prevod na účet inej firmy, takže väčšina bank ani nevie, že ste si kúpili bitcoiny, lebo je to proste nejaká SROčka alebo nejaká európska firma. Samozrejme, môžete bitcoin získať ako platbu od zákazníka, ale ak si chcete reálne budovať finančné rezervy, tak nie je dobré sa na to spoliehať, lebo bitcoineri často hodlujú a nechcú používať bitcoin na platby, takže toto by sme mali zmeniť, ale teda nie je dobré sa na to spoliehať. A kľudne si aj ako firma môžete kúpiť bitcoiny v ATM-ku, nie je s tým žiadny problém. Jednoducho dáte do účtovníctva doklad, kedy, kde, v akej sume ste si kúpili bitcoiny. Nie je to problém. V Čechách je vraj veľmi zaujímavá možnosť kapitálový vklad fyzickej osoby, ktorý sa dá spraviť aj v bitcoine a má to rôzne daňové výhody. Čo s tou volatilitou? Prvá otázka je, ako skrotiť volatilitu. Že v paralelnej polis, napríklad, keď používame iba kryptomeny, a dokonca v Bratislave sme to ani veľmi nehedžovali, nekonvertovali do fiatu, tak čo sa stane, keď nám ľudia platili za kávičky a zrazu Bitcoin spraví krát 0,5 a zrazu nemáme za čo zaplatiť alebo nemáme čím zaplatiť výplatu alebo niečo podobné.
tak možno vás napadne, že OK, tak keď mám volatilitu a bojím sa, že či na konci mesiaca bude mať dosť bitcoinov na zaplatenie výplaty, tak možno môžem tú výplatu platiť raz za týždeň alebo dokonca každý deň. V rámci dňa tá volatilita nie je až taká veľká, na druhý deň už sú iné ceny, takže keď skrátim ten účtovný interval, tak vlastne bez toho, aby som musel hedžovať, tak dokážem tú volatilitu nejakým spôsobom skrotiť. To znamená, že spravím presný opak toho, čo robí väčšina podnikateľov, keď dostane faktúru so splatnosťou 30 dní, tak väčšina podnikateľov ju zaplatí 28. deň, niektorí dokonca 45. alebo vôbec. A keď používate bitcoiny a chcete vlastne, aby ste mali, máte príjem od zákazníka, chcete pokryť náklady, tak urobíte presne opačnú vec, dostanete faktúru do ruky a rovno ju zaplatíte a tým pádom nemusíte riešiť, aká bude cena bitcoinu o mesiac, keď to má splatnosť. Takže tak. Pri kapitálových výdavkoch robíme presný opak, to znamená, máme čo najdlhšie účtovné intervaly. Máme síce zníženú predikovateľnosť, poviem to na príklade. Chcem kúpiť, ja neviem, nový kávovar do kaviarne. Starý ešte funguje, čiže akože viem, že niekedy budem musieť kúpiť ten nový kávovar. A robím to tak, že si na ten kávovar samozrejme sporím, šetrím do toho kapitálového fondu. Tým pádom mám na vstupe dollar cost averaging, niekedy tam prídu drahé bitcoiny, niekedy lacné, ale pamätám si fiatovú hodnotu, ako mi to vlastne do toho kapitálového fondu prichádzalo. A potom, keďže bitcoin je volatilný, tak z času na čas to z nejakej sumy skočí hore. Takže ja keď si dopredu poviem, že kávovar kúpim vtedy, keď bitcoiny v kapitálovom fonde majú o 30% vyššiu hodnotu, ako bola fiatová hodnota tých bitcoinov, ktoré tam natiekli, tak mám zrazu o 30% nižšie náklady na kapitál a teda som efektívnejší ako konkurencia. A cena za to je znížená časová predikovateľnosť. Neviem povedať, že či ho môžem kúpiť o 3 mesiace, alebo o pol roka, alebo o rok. Ale aj proti tomuto sa dá niečo robiť. Čo robiť v tom bear markete, a to nám povie aj, ako sa dá zlepšiť tá predikovateľnosť. Takže, ako som hovoril, tak keď sme stavali polis, tak Bitcoin dosť brutálne padol. A my sme teda riešili, že čo? Že tak jasné, Juraj, chod zháňať ďalšie prachy, to bola prvá vec, aj keď samozrejme pomáhalo veľa ďalších ľudí. Ale zrazu sme už platili nájom a chceli sme ako začať stavať. Že teraz nebudeme čakať, kým o 2 roky Bitcoin možno vystúpi naspäť na pôvodných 20 000. Dokonca dobre, že sme nečakali, lebo to trvalo oveľa dlhšie ako 2 roky. Ale povedali sme si, že OK, tak musíme teda niečo robiť teraz. A takže sme začali s tou stavbou takým spôsobom, že sme Bitcoin použili ako zábezpeku, zaistenie na pôžičku. Najprv sme to robili úplne jednoducho, že sme sa opýtali kohokoľvek z komunity, či je nám ochotný požičať fiat, keď dáme do multisigu bitcoiny, ako teda zaistenie, zábezpeku, že splatíme tú pôžičku. A druhá, oveľa podstatnejšia vec, fičúrka tohto je, že pôžička nie je predaj krypta. A to znamená, že sa neplatia dane. Ako pri strate by sme tie dane aj tak neplatili, pretože hodnota bitcoinov bola vyššia, keď sme ich získali, ako keď sme ich chceli použiť. Ale ak by to aj tak nebolo, tak odporúčam nikdy nepredávať to krypto z tej finančnej rezervy a z kapitálového fondu, ale používať to iba ako backing na pôžičku. Mimochodom, druhá možnosť je nepodnikať v daňových peklách, čo je tiež ako celkom dobrá stratégia, ktorá sa dá mimochodom aj kombinovať. Takže ako na to, buď teda nájdete ako mi niekoho, kto vám požičia, dáte k tomu nejakú escrow, založili sme na escrow dokonca firmu, ktorá sa volá Tetsik,
A môžete si požičať cez DeFi a potom vybrať ten fiat cez burzu alebo OTC tradera. Môžete skúsiť dokonca nový startup Firefish, ktorý vám dokonca pošle fiat na účet. Takže čokoľvek z tohto funguje v kurze, ako využiť hodnotu Bitcoinu bez toho, aby sme ho museli predať, aj v knižke Kryptomeny mám na toto how-to, takže s tým nebudem zdržovať. Ďalšia téma sú medzinárodné prevody. Medzinárodné prevody fungujú stále horšie. Veľa ľudí, ktorí sú fanúšikovia Bitcoinu, tak hovoria o veľkej časti populácie, ktorá je unbanked. Tak veľa firiem je unbanked. Skúste založiť panamskej firme účet. Nie je to vôbec zábava. Ale existuje stále väčšia a zväčšujúca sa skupina, ktorú volám, že banked but pissed. To znamená ľudia, ktorí majú bankový účet, ale sú nasraní. A pretože tie bankové prevody fungujú stále horšie. Proste každú chvíľu sa vás banka, hlavne ak sa jedná o medzinárodný prevod, to bôž mimo EÚ, to bôž do krajiny, kde sa píše azbukou alebo arabskými písmenkami, tak prichádza k otázkam zmluva, faktúra, výkaz prác a veľmi často ten prevod neprejde. Takže praktické príklady, platenie za hotely v zahraničí, cestovná kancelária, ktorú som spolu založil, Liberation Travel, vybavuje ubytovanie svojim klientom v krajinách ako Paraguay a Panama, čo z pohľadu banky je samozrejme totálne money laundering do Panamy. Nemôžete poslať pomaly peniaze ani za kávové zrná, to je proste najhoršie. Takže jediná možnosť v tomto prípade je použiť krypto. Výrobcovia CBD je teda pre tých, čo nevedia, časť konopy, kanabioid, ktorý je plne legálny, ale keď prídete do mnohých bank a poviete, že chcete podnikať s konopou, tak im hneď zasvietia červené kontrolky, že marihuana, a neotvoria vám účet, alebo vám neprocesujú platby. Keď posielate veľké sumy, keď idete teda do divných krajín, tu by som dodal, že tie divné krajiny sú najväčšie obchodné príležitosti. Že kde, v krajinách, kde veľa vecí nefunguje, je veľa príležitostí opraviť to, čo nefunguje. To znamená, že ako konkurovať v Holešovicích s reštauráciou alebo kaviarňou je teda ako dosť hardcore, ale otvoriť dobrú kaviareň v Albánsku je možno dobrá príležitosť, ale potom máte tento problém s divnou krajinou. A taktiež prevody v rámci finančnej skupiny, keď máte, ja neviem, viacero pobočiek, určite odporúčam na krypte, vôbec sa nezaoberajte nejakými bankovými prevodmi, je to proste pomalé a akože zbytočne sa necháte otravovať nejakými úradníkmi v bankách. Ak je prevod legálny, stačí, že to viete vysvetliť úradníkovi na daňovom úrade, nepotrebujete strácať čas ešte aj s bankou. Hej, čiže my nerobíme nič zakázané, nič neobchádzame, nie je na tom nič nelegálne. Proste keď s tým prevodom má problém nejaký úradník na daňovom úrade, tak OK, tak mu to vysvetlíte, čo je to za prevod, ale nemusíte sa zaoberať ešte s bankou a čakať týždne, kým vám povedia, že OK, tak táto zmluva je dobrá, bitcoinovú alebo Monero sieť vôbec nezaujíma nejaký výkaz práca, faktúra a zmluva. Je to jednoduché, kúpite Bitcoin alebo Monero. Vysvetlím, prečo je dobré v tomto prípade používať Monero. A kúpite na jednej strane Bitcoin alebo Monero, zaplatíte ním faktúru, na oboch stranách zaúčtujete, na druhej strane, ak chcete, tak môžete prípadne vymeniť naspäť za fiat alebo si to nechať v krypte. A je to rýchle, bezpečné, bez zbytočných otázok, legálne a keďže čas sú peniaze, tak často prevod, ktorý je niekde v limbe 2 týždne, tak stojí peniaze, alebo nemôžete pokračovať v nejakom výrobnom procese. Prečo tam mám Monero? Tak okrem teda privacy fičuriek ho mám preto, pretože účtovanie Bitcoinu alebo účtovanie kryptomien v Európskej únii väčšinou nepodporuje
režime LIFO, Last In First Out. To znamená, môžete účtovať dvomi spôsobmi. Prvé bitcoiny, ktoré predáte, tak oproti ním, ktoré kúpite, tak pri predaji oproti ním počítate kurzový rozdiel. To znamená, najstaršie bitcoiny ste pravdepodobne kúpili za najviac peňazí. Alebo si môžete zvoliť účtovanie pomocou metódy vážených aritmetických priemerov. To znamená, máte priemernú nákupnú cenu bitcoinu a oproti tomu počítate daň. A ak by ste faktúry platili bitcoinom, v ktorom máte rezervy a kapitálový fond, tak skoro stále platíte z takéhoto prevodu dane. Takže je dobré mať dve kryptomeny. Jednu používam na finančnú rezervu a kapitálový fond, druhú kryptomenu, v tomto prípade napríklad Monero, používam na platenie faktúr a nemusím riešiť dane, pretože to Monero nikdy nemám dlhodobo. Vždy si ho kúpim a celou sumou zaplatím faktúru, tým pádom rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou nie je žiadny, neplatím žiadne dane a vlastne tieto platby frčia rýchlo. Ak sa bojíte volatility, tak si samozrejme môžete zahedžovať, použiť stablecoiny, alebo môžete mať práve ten super krátky účtovný interval, že jedným klikom kúpite bitcoiny, okamžite zaplatíte ideálne lightningom a druhým klikom predáte bitcoiny a vlastne tá volatilita za tých pár minút alebo hodín nie je taká veľká, takže dá sa táto stratégia využívať. Prečo prijímať kryptomeny? Môžete prijímať kryptomeny, pretože existujú zákazníci, ktorí tých kryptomien majú pomerne veľa a chceli by ich míňať ideálne tak, aby nemuseli ísť na burzu a niekomu ukazovať občiansky, takže ak umožníte bohatým ľuďom sa zbaviť ich peňazí, takže ich pošlú do vašej peňaženky, tak to mi príde ako dobrý nápad. Potom sú zákazníci, ktorí platia kryptomenami z princípu, kvôli súkromiu, hodleri alebo ľudia, ktorí si myslia, že to je dôležité na to, aby tá sieť fungovala. Zákazníci, ktorí nemajú bankové účty alebo ich nechcú používať, mimochodom veľká skupina ľudí, ktorí nemajú bankové účty, sú ľudia, ktorí nemajú štátom vytlačený doklad, ktorý je stále celkom dosť. Ale skúste si napríklad ako utečenec otvoriť bankový účet, vôbec to nie je také ľahké. A prečo neobslúžiť zákazníka, ktorý vám chce dať peniaze? Potom, ako som hovoril, sú to zákazníci, ktorí si vyberú vás a nie konkurenciu kvôli tomu, že beriete bitcoiny. Napríklad ja keď si kúpujem elektroniku, tak si ju vždy kúpim na Alze. A kúpim si ju na Alze preto, lebo sa tam dá platiť bitcoinom a vlastne ani sa nepozerám na MOL alebo na nejakú konkurenciu, že či nemajú lepšiu cenu, lebo proste, OK, tam sa nedá platiť bitcoinom. Takže nie je správna otázka, že koľko z mojich existujúcich zákazníkov bude zrazu platiť bitcoinom. To mi nič neprinesie. OK, niekto zaplatil bitcoinom a nie kreditkou. Ale otázka je, koľko nových zákazníkov príde ku mne práve preto, že beriem bitcoin. Je to marketingová výhoda, máte prístup na niche trhy, môžete napísať do bitcoinovej komunity na Facebooku, že vyrábate neviem čo, super raw bio eco med a chcete ho predávať. Na Vexli som nedávno videl v appke, že niekto predáva med za bitcoin. Čiže viete sa dostať k zákazníkom, ktorých by ste inak neoslovili. Sú to kryptocestovatelia, ja keď niekam idem, tak prvé čo je, tak sa pozriem, že či sa v danom meste dá niekde platiť bitcoinom a idem do tej kaviarne, kde sa dá, a do ostatných nie. Je to rýchla a bezpečná platba, takže nemusíte riešiť nejaké chargebacks a tak ďalej. Klient môže produkt dostať okamžite, vy okamžite dostanete peniaze, na nič nečakáte. Môžete rozšíriť geografickú pôsobnosť, kľudne môžete predávať niekomu niečo do Nigérie alebo do Panamy, odkiaľ vám tak ľahko nezaplatia. A niektoré služby cez Fiat vôbec neurobíte. Ako to urobiť? Tak sú v zásade tri možnosti. Buď priamo do nejakej vašej peňaženky, tam vpravo, neviem, či sa pustila animácia. Áno. Je postterminál aplikácie Breeze, ktorú keď si nainštalujete, tak takýmto spôsobom môžete okamžite prijímať platby, ale môžete to prijímať aj do akejkoľvek inej lightningovej non-custodial peňaženky, napríklad Phoenix a tak ďalej.
Ak nechcete používať Lightning, tak môžete používať aj hardverové peňaženky, takže keď ste taký malý obchodník, že ja neviem, robíte masáže, ste inštalatér, tepovanie kobercov, objednal som si tepovanie koberca, gauča, prišiel týpek, zbadal ma a rovno mu zasvietili očička, že či mu môžem zaplatiť Lightningom, tak som mu nainštaloval Phoenix, zaplatil Lightningom, on bol šťastný, lebo dostal bitcoiny a do obyčajnej open source-ovej peňaženky a zároveň je šťastný, pretože už si nikdy nezavolám inú firmu na tepovanie kobercov a gauča, pretože ako keď mám dodávateľa, ktorý berie moje obľúbené shitcoiny, tak nemám dôvod používať niekoho iného. Ja sa omlúvam, už nám tady bude začínať další prednáška. Dobre, tak toto je všetko, vlastná brána, služba meniať sa na eurá a budem rád, keď ma zastavíte, porozprávate sa so mnou. Tu je zo pár odkazov. Ak chcete knižku, tak ju mám ešte so sebou. A pardon, púšťam slovo ďalšej prednáške. Idem tuto von, ak sa chcete niečo opýtať, tak môžeme podiskutovať.